Zrekonštruovaná obytná plocha, nový plynový kotol, samostatná garáž a slnečný pozemok. Vítajte v Jaklovciach na Okružnej ulici. Rodinný dom prešiel v roku 2021 rekonštrukciou týchto obytných priestorov. Práve sa nachádzame v kuchyni, kde je za mnou kuchynská linka so všetkými stavenými spotrebičmi. Ďalej tu máme obývačku, spálňu, detskú izbu a kúpeľňu spojenú s toaletou. Ďalej sa tu nachádza obytné podkrovie a pivničná časť, lebo dom je z 90% popivničený, ale to je všetko už v pôvodnom stave. V čom vidím hlavné benefity tejto nehnuteľnosti? Obytná časť je už zrekonštruovaná, podkrovie a pivnicu si viete zrekonštruovať podľa vlastných predstav, slnečný pozemok, samostatná garáž, krásna príroda, no a centrum mesta Košice za 30 minút autom. Ak vás to zaujíma, píšte, volajte a vidíme sa tu na obliadkach. Ahojte!